Nám se začátku blbě dařilo bránit. Měli jsme dobré i špatné momenty, ale nakonec jsme zápas vyhráli, takže máme dobrý rozdíl skóre do dalších zápasů. A večer už jdeme proti Stargardu a soustředíme se na další zápas. S příchodem Maty Kuby Mršťáka se ta hra opravdu velice zlepšila. Škoda, že tady nebyl včera, ale se nedá nic dělat. Myslím, že od první minuty takhle jsme ukázali tempo hry a hráli jsme naši hru a bylo to znát na celé vlastně hře naší. Vyvarovali jsme se už i ztrát, neměli jsme tolik ztrát, bojovali jsme v obraně, tohle bych si představoval, i kdyby jsme prostě do druhé části proti Stargardu využili a použili. Je to v nás a uvidíme, co bude odpoledne. Zápas sme vôbec nezačali ideálne, nevedeli sme sa presadiť v útoku a super systém v obrane robil, čo chcel. A keď v druhej štvrtine sme už mali úseky lepšie a doťahovali sme sa k superovi, tak bol sme zápas z nejakého dôvodu, proste nemali sme motiváciu a ako by sme ho vzdali a tak sa to už ťahlo a druhý polčas bol úplná katastrofa. Neboli sme nikde v obrane a v útoku sme neplnili tie všetky individuálne činnosti, ktoré by sme mali robiť a zápas sme tým neprehrali vysoko potom. V prvom rade gratulujem superovi k víťazstvu. Čo je najhoršie, tak super oveľa viac chcel v každej činnosti. Preskákal nás, predbehol nás. Neviem, takýto prístup nie je hodný finálového turnaja, hociakého zápasu, proste, ktorý mohol byť dobrý, mohol byť vyrovnaný, mohol byť dramatický a tak ďalej. My neviem, absolútne sme pohoreli v tomto zápase. Každý jeden hráč v každej činnosti, neviem, je to nepochopiteľné, ale je to proste, je to až hanba v tých niektorých situáciách, ako sme vyzerali.